Bam, čauť, tu je Goga, vítajte pri ďalšom vlogu. Takže sú prázdniny, jej! Gogo, mešká s tým asi mesiac a týždeň. No dobre, ja som iná, ja viem. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Toto bol asi najhorší spôsob oznámenia, ako je leto. Už som sa cez prázdniny ku vlogu snažil dostať aspoň 5 krát. Ale keďže mám veľmi málo času, ani vysávať som nestihol, ale to máme nehovorte. Keby sa toto dozvedela, tak by som musel ísť hneď vysávať. Ja som to počula. Do prčic! Ja som to počula. No nevadí, ale proste aj keď som sa k tomu natáčaniu už dostal, tak som na to nemal vajca. Chápete to? Nemyslel som tie vajíčka v chladničke, ale ako odvahu. Gogo, ani v chladničke žiadne nemáš? No nevadí, späť k téme, už ma snad žiadne ženské rušiť nebudú. Gogo? Prepáčte, opravujem sa. Teraz nás už žiadne ženské rušiť nebudú. Sakra, už sa konečne dostanem k tej téme. No nevadí, sú prázdniny, meškám s tým mesiac. Čo už s tým narobíme? OK, tak to spievať určite nebudeme, to fakt ne. Takže tieto prázdniny si zatiaľ fakt užívam, stihol som toľko vecí, už som bol asi v 9 krajinách. Práve teraz ukazujem 8, lebo som idiot. Bol som už v 9 krajinách. Tak to je správne. Čo bohužiaľ spôsobilo, že som nemal toľko času natáčať vlogy. Zatiaľ som si z prázdnin asi najviac užil jazdenie v kabriolete po pláňach Severnej Ameriky. No čo je, kabriolet si nemôžem dovoliť a slniečko mi robí zle na kožu. Sakra, Gogo, ty nevieš vlogovať, do prčíc, dlho si to nerobil. Ja sa rozcvičím. Cez tieto prázdniny som už stihol byť v Anglicku. Smažené ty na uličku 5, prosím upratovať. Mrazené ty. Navštíviť Minecraftový tábor v Česku. Ahoj, co se to tady děje? Ta bolest! Strašná bolest! Dokonca som bol aj u babky v Rakúsku a keďže sa s vami chcem podeliť o moje zážitky, tak vám pustím krátke video odtiaľ. Takže užívajte. A by the way, teraz som bol na pár dní v Srbsku na svadbe mojej svadbe. That's American prízvuk. A by the way, teraz som bol v Amerike na pár dní... No, v Amerike ja som bol v Srbsku. A by the way, teraz som bol na pár dní v Srbsku na svadbe mojej sesternice. No, predtým než som tam išiel, som mal o tej krajine mierne predsudky. No, neboli to zrovna mierne predsudky. No dobre, predstavil som si, že tam ľudia žijú v zákopoch, majú zbrane a žijú na fazuliach z konzervy. Ale zmýlil som sa! Ľudia, nemajte predsudky. Naozaj to môže byť úplne inak, ako si myslíte. Oni totiž žijú na konzervovanom hrášku. Dúfam, že sa vám páčila moja vysokorozpočtová napodobenina. Stačilo! Robím si srandu. Srbsko bolo perfektné. Síce niektoré dediny pripomínali osady na východnom Slovensku a potmavší obyvatelia žobrali mince na každom kroku. Dokonca aj na svadbe mojej sesternice, kde sa mince hážu pre šťastie novom manželom, nech majú bohatú budúcnosť, pribehli a začali to rovno zberať. Toto nemalo mať rasistický účel, iba som chcel poukázať, ako to naozaj je. Netvrdím, že to tak je všade, ale takto som to videl na vlastné oči. Na zdravie. Ty! Jak to, že žiješ? Zabil si iba moju dvojničku. Bože, oni sú nenapraviteľné. Toto je inak môj obľúbený spôsob trávenia času cez prázdniny. Okolí domova, v pohodičke, s kamarátmi, za počítačom. No samozrejme si treba zajsť aj do prírody. A oneskorene ďakujem vám všetkým, čo mi želali k meninám, ktoré som mal minulý mesiac. Naozaj tisíce ľudí mi zaželalo všetko najlepšie k meninám, tak vám ďakujem. Väčšinou sa k meninám dávajú darčeky ako čokoláda, hrášok, peniaze, alebo aj banán. Lenže ja mám najlepších rodičov na svete, naozaj na to predomysleli a dali si záležať na tom, aby mi našli správny darček. Takže som od nich dostal umelé prso.
Naozaj je to praktický darček, takže rodičia ešte raz ďakujem. Niekto by si povedal, že to je zbytočná gumená gula s bradavkou, ale v skutočnosti to má veľa využití. Pomáha sa to zbaviť stresu. Môžete to použiť ako vankúš, keď naozaj nemáte na čom spať. Alebo si predstavte, že sa prechádzate niekde po vonku. Chytí vás hlad a vy nemáte žiadne peniaze. No nemáte sa čoho báť, pretože vaše umelé prso je vždycky po ruke. OK, tak to bolo moc. Editor Gogo, vymaž to. OK, vážne, je to super vec na odreagovanie. Jediná nevýhoda toho je, keď spíte a máte to na nočnom stolíku. Zdá sa vám, ako keby to na vás non-stop civelo a neviem zaspať. Tak si to vždycky pre istotu hodím do šuflíka. OK, tak dnes ideš do šuplíka. V Rakúsku bolo krásne. Videl som tam drevené maky, makové domy, makové ženy, makové maky. Dokonca aj Maxikovi sa tam páčilo. Prvýkrát v živote videl kozy. A nemyslím to ako kozy, pretože tie sme každý často vydávali prvý rok našeho života. Ale myslím tie naozajstné kozy. Tie bradaté, čo behajú po lúkach. A veľmi sa mu páčili, taktiež ako nám všetkým tie druhé tiež. Ja byť žena, tak sa na tie kozy pozerám furt. Nechal som sa uniesť. Sorry. Zistil som, že veľa ľudí má o mne falošnú mienku. A myslia si, že keď nerobím videá, tak doma sedím a válam šunky. Čož je špinavá lož. Takže som to chcel uviesť na správnu mienku. Ja robím aj iné veci. Napríklad hrám basket. Varím. Balím baby. Proste je to fakt veľa, čo robím mimo YouTube. Takže ľudia, prosím, rešpektujte, že potrebujem pre seba aj trošku voľného času, okrem robenia tých videí. A čistenia topánok. Dúfam, že ste sa pri pozeraní toho vlogu bavili na tom tak, ako ja pri natáčaní. A ak sa video páčilo, tak za každý like, ktorý dáte, som vďačný. A naozaj ja vás o tie lajky neprosím, pretože by som sa s tým nejak chvastal, alebo sa v nich nebodaj kúpal. Tak ja na to sterem, keď tečú samé dislajky. Ale veľmi ma to podporuje a moje videá to posúva hore. Takže naozaj by som vám za to bol vďačný. Myslím, že môj lajkový rekord pri jednom z vlogov bol 35 000 lajkov. Ale to už bolo dávno a odtedy mám oveľa viacej odberov. Takže čo myslíte, prekonáme to? Dáme tých 45? Ak áno, tak vám niečo vymyslím ako odmenu. Aha! Ak dosiahneme na tomto vlogu neuveriteľných 45 000 lajkov, v ďalšom vlogu prídem na začiatku na nafukovacej lodi. A áno, do tejto izby. Je to možné. Takže díky moc, že ste si toto video kúkli, snad to spolu dosiahneme a vidíme sa na budúce. Čaute. Waša. Hey Bluetooth, my name is Rihanna and I like to copyright music cause I have altitude and I'm awesome. Jesus, I am Rihanna with a mustache. I am a brilliant singer, nigga, yeah.